Ja by som k vám chodil, dej, keby som smel, dej, keby som to dostal, hej, čo by som chcel, hej, rozmarín zelený, medy brehama. Čo to máš, mamila, čo to máš, rada tri, čo to máš, povedz mi potichučky. Rozmarín zelený, ale je uvatý, rozmarín zelený, ponavúčky. Aj by som to uhádel, prečo ty zvádel, keď si išla tancovať čvárnym šuhajem. Ste doma? Neste veru malej ženy, hej, kera húba pri samej zemi, hej, kera húba pri samej zemi. Keď príde prešle po blato, hej, zamaže sa za šubre zlato, hej, zamaže sa za šubre zlato. Tu máte a bežte preč, nemám kedy. Ja tebe, Anciáša. Ty ma budeš za žebráka považovať. Tak si sa modlela od roka do roka, ty si sa vydala za človeka. A byta on nebyl pálené, on nebyl, na vágu nekurel, že nelúbel. Ale on sa len bije, pálené bije, na mačisko kúri a ženy ľúbi. Hraj muzika, hraj vesele, hraj verbu, už ja nemám na okolí frajerku. Zelená tráva, ešte zelenejšia lež, nech od vás pyšnej, tej radšej na peci lež. Nechcela mu chleba dať mera za peče, že mu radšej vody dá dáša ten teče. Kristína, no poď. Poď, hovorím ti, poď. Nie. Čo ješ? Nie, Ujkolina, čo sa kolo toho plota ošmrdaté? Však vejdite dál, sceteli. Sme doma. Dobré dopoludnie. Ale do žhovie nejdeme li zavádzať. Ven, príško, aby mi chlieb neprekysel. No poď, Kristínka, poď, neboj sa. Odkedy náš tatko nevidia, všetko visí na mne. Však sa o vás vieš, že si ako taký chlap se všetkým poradíte. A jaké tajnosti mi to máš povedať, ha? Veru pekné tajnosti. Zakál to není na vidomoči vidět. A ty, dievka, len sa pochvál, jak je to s tebou. A snaj len tohle, Kristýna. Však mne sa tež tým neskoro pochválila. A čo si sa už chlapa dočkať nevedela? Však si ledva školu vychodila, aby ti tatko dvihel sukra a poriadno remenem oholej vital. A dož ho vie, či si zmerkovala v tej tmeke ryby, tak mohel byť tatkem. Váš Čefan, aby ste vedeli. A ako vie, že to bol práve on? Nikto druhý se mnou tak nešpásoval. Dobre sa rozpamataj, dievka. Pobehajka jedna. Flandrisko, ktorá ide neskúsených mládencov zvádzať. Však on dobre vie, jaká som bola, keď ma... Nechcem sa jej zastávať, ale keby bola nejaká, čo sa na chlapov veša,
Veru by som vám sem nedoviedla. Hneď som mu vzala na ferel. Musela všetko priznať. Či len aby sa váš Štefán priznal. Jak je vinovatý, tak sa prizná. Za to ty ručím, Kujková. Á, je tam Teo, že starú čerty berú. Hlavná vec, že nás nevyhodila. No, ináč je to spravedlivá ženská. Spravedlivá, čo ste nečuli? Jak zadrapovala? Toto dieta sveta neuvidí. Eka, sprostá. To si mala vtedy robiť. Horácie, keď si sa za Štefanem za stodolu tahala. Dajte mi pokoj. Keď nepôjdete se mnou, tak si nájdem cestu k babe aj bez vás. No ty trúba. Však sa to dozvieš Štefána, potom ostaneš na ocet. Stará sa môže tešiť, až ma dostaneš za nevestu. Ty komuc. Dobrý den. Dočkajte ma, Kujkové. Pojdeme kúsek spolu. Aspoň nám bude veselšie. Podopreme sa jeden druhého, aby nám cesta lepšie ubiehala. No, už ste na mieste. Štilek si už pomôžte, ak budete vedieť. Však ja si poradím aj bez vás, keď nemáte se mnou ani trochu súcitu. Čože, vy nevidíte, ako tu ležím? Vidím, vidím. Pomôžte, pomôžte. No, poďte. No, poďte. Ďakujem. Najsám prv. Tí hnoje musíme skasírovať. Je to najväčšia hamba našeho mestečka. A malo to byť už dávno, jak sa patrí odondené. Hnojovka kelorazy vyteká ľudom na drotvár popod nohy. A henkaj, radný Mikulík, by sa též mohol dovtípiť a dať si hnoj do poriadku. Však akurát na nohoch myslel, keď do tej roztečenej hnojovici hovoril. A čo? Čo ty máš, Richtár, do mojho noja nostrkať? Je tam Teo, že mi močovka do rínku teče. Vždycky tiekávala a nikto sa o to nestaral. A Čilek odrazu chceš jakési knovoty zavádzať. A kvôli vakému? Kvôli nejakým pánom, ktorí sa hrubé drevko budú dívať, tečeli močovka na drotvár, lebo nie. Hned máte výhovorku, aby ste nemuseli dať dvory do poriadku. Robiť sa vám nechce, to je to. No, velice nekrič. My našim ženám predsa len necháme chlapské starosty a neoreme všenku ako ty. Jestli ja orem všenku, potom je ta hrubé oné. Sedel si tu nieraz se mnou, ale ministra musíme slávnostne uvítať. Tunel predsa bude spájať Moravu a Slovensko a bude aj robota. Všecko sa u nás musí parádu začínať. A parádu sa aj končí. Minister začne kopať tunel. Ale keby sa tak musel pri tém ze mesiac, ze dva ohýbať, neviem, Veru, či by to též oslavoval. Ty prilož mi pohárek húbe, nech sa napijem, lebo mi v krku vyschlo. Boli tuto tatková rodina. Ujco, Junásek. Ale nerozešli sme sa v dobrém a doby si aj prial rodinkárstvo s takým Rodiánom a Korhelom, len nech si pekne ostane ve svojem. Syn môj, prečítaj mi, čo je nové. Daj pokoj, Štílek, s novináma. Štefán ostane se mnou. Chcem si s ním povyprávať.
Štefán. A nemáš sa mi s niečím zveriť? Teda ništ? Neviem, čo ode mňa chcete. Mala návštevu. Kujkovú dcéru. Čo tu chcela Kristína? Mater ho priviedla ako jalovicu na jarmek. Chyba je len v tom, že už tú jalovicu není, lebo je sama druhá. A nevieš náhodu s kým? Istotne vám to tež povedala. Taká dievka si môže barčo navymýšľať. Kristína mala pravdu. Ja to bol. Prišla, aby si sa snu oženel. To ona nepovedala. Ešte tento týden pôjdeme ohlášky zapísať. No. A potom čo? Nebudeme sa vám natískať. S tým môžete byť istá. Však sa robota nájde aj inde. A ešte je pred tebou aj starší brat. Ani miesta by pre vás nebolo. Netreba. Prijímajú sa robotníci k tunelu. Už sa začne kopať. Kde pôjdeš? Ty, za robotníka. Och, tá potvora, tá svina, do čoho tá priviedla. Ty za robotníka z takého majetku šlak ma trepí, čuješ, šlak? Čujem, nemusíte tak vykríkať. Na. Abys vedel, čo je mores. Ty nikdož. Tatko, pojďte. Budem vám čítať noviny. Akurátne tú najpeknejšiu rolu nám idú z country. Kedy tú železnicu nížeš naši ho viedli. Majú to aj rovnejšie, aj kratšie. Telko rozumu mám aj ja. Veru na mú dušu, keby ich mala báraj na koniec sveta utekať. Pôjdem radšej peši, než bych sa na tej železnici viezla. Prečo ste vy diamani prišli, keď ste si vy nože neprinesli? Že si synáček veze tatka domů, jako svinu k masárovi. Neprišli sme my na žiadnu bitku, prišli sme si. Ak ty sa nepôjdeš napiť, rodinka moja, nahovor. Budete poslúchať, lebo nebudete doma. Si to pekný mládenec, keď tam mladší brat takto častuje a ty ništ. Čo není, môže byť. Už idú. Vážené zhromaždenie, veľactení hostia. Pán minister, no, aby sme vás počastovali podľa našich starých dedvov a pradedvov s krajcem chleba. Priskos tú solničku. Ani školy nám, jak sa patrí, nedali. A deti naše museli si jazyk vykrúcať na maďarských slovách, keď ešte hrubé ani slovensky nevedeli. Za maďarskej vlády sme nemali ani našu školu, až Čilek budeme mať aj naše budeme.
káznicu parom vzali ze všetkým, aké rýhu vymysleli. Ja sa idem radšej s pánom Bohom povytrávať. Stihlo by mi tak nejaké slovo z huby vyleteť, ešte budem pár ešte si odniesť v kostele. Sláva! Nech je! Nazdar! Dobré dopoledne. A nehambíš sa? A svadbu ty vystrojím, jakú kopanice nepamatali. Otec, oholím vás. Čul si? Ani Kristýna o svadbe nestojíme. Radšej by sme to v tichosti. To teda nie. S krikom sa to začalo, nech je rámus aj pri svadbe. Aj muzika bude. Aby si vedel. Nechutná mi. Chcel by som, Anko, keď tu sú tí prípravy, že by som aj ja. Čo aj ty? Nuž, oženil bych sa. Stalčičku. Zuzku. Máte niečo proti nej? Ja? Proti takej poriadnej, robotnej osobe nikdy ništ. Na. Vezmi handru, Štefán. A vytri to. Dobre by bolo. Svadby mať v jeden den. Ale tá jeho pôjde, ako sa na panenku patrí. Otvor mi tie dvere a nie ako tá tvoja. Nedráždite ho furt. Vybral si podľa rodiny, tak to má byť. Žebrák nech si vezme žebráčku, bohatý bohatú. Čo sa bude furt do chlapských vecí miešať? Jak živ vám tá pokoja nedá. Furt musí do vás rýpať. Chlap má byť chlap. To by som jej ukázal na vašom mieste. Syn môj, prečítaj mi zo pár riadkov z novín. Inšie nemáš na starosti len ty noviny. A z nich potom aj osprostievaš. Zedna na dervác. Veľko vám radím. Po svadbe chyťte ženy nakrátko. Ja sem to pozabol a odvtedy chodí manka v galhotách. Jeden, beden, mačka, hreben, páni, dupy, páli, krúpy a ty musíš to laveť. No tak, Kristýnka, neboj sa. Neboj sa, moja to ty. Ukovača si zakret, devča plače, bude den, na koho to slovo padne ten. Dicka, poďme sa hrať na dvor. Zoberme si chlieb.
Na. Janko, Jano. Nezabudli u mlynáru vyridiť, že nechám veľmi pekne pozdravovať. Jane, tu Ivanka zaboli. Čo máme neviestam poviedať skrze vás svadbu? A ja radšej bych bol, aby tam išli sami. Keď tvoje by ešte šli. Ale moja čo? Tá by na nich darmo čakala. Tejto musím len sám povedať. Málo sa vídáme, Štefane. Ani ako by si nemal mojím zatom byť. Kristýna sa mi ako si nelúbí. Jako by ho znútra niečo trápilo. Či sa jej suchoty nechytajú, alebo iná nemoc humorí. Čo myslíš, nebolo by dobre zajsť do mesta k doktorovi? Toch sa ta prišiel opýtať. Vyprávali sme sa tot se Štefánom o tebe. Však on ti to povie. Velice ti škodí to dieta. A o tom si hovorí s tatkem? Nie. Tatko si myslí, že si ináč nezdravá. Ty si im to nepovedala? A čo bych im mala hovoriť, keď nič není? Jakože nič není. Však obaja vieme, že to je. Tedy áno. Tedy ešte bola taká, ale už je potom. Načisto potom. Už sa nebudeš musieť hambiť za mňa. Jak sa na to decko tak tešil? Mala odrazu rada to decko v sebe. A nebola by ho dala preč za nič na svete. Táhla k batohy, až ma jeden zvalel. Urobilo sa mi zle. Keď sa prebrala, mamka vydávali mokrú šatku na čelo. Aj to mi povedali, že už je po všetkém a že už žiadnu hanbu mať nebudem. Kedy sa stalo to? No. Asi 3 týdne sú tému. Teď išla potom. Ja ešte není celkom zdravá, Števko. A nikto ma neliečil. Pôjdeme teda k doktorovi. Není treba. Veď by sa mi vysmial. Aspoň budeme mať istotu, že ty nič není. Ale na to, že bys bola zdravá, nevyzieráš. Mínery od tunela. Vidíš, šéfko, ako si žijeme? Ako tí páni. 6 dní sa robí a v sobotu fajeron. Vy sedláci drete celý týden a čo z toho máte? Preda pár krajciarov, ktoré ty mama strčí, keď predá prvú reš. Pritom sedláci žiadnej robote nerozumia. Ten Pálko robí. To vedia. Čo, Pálko? My sme akurátne takí páni, ako vy. No nedebán. Ba ešte väčší, lebo nám nikto neporúča. Mali by ste vidieť, aké štílek majú mašiny. Hutírka si postavila vedľa tunela kantínu a všetky céry prehodila do panských šiat. Vlasy majú vyondulírované a huby vonavým prachom posypané. Čo? Kravárky sú všetky. Keby aké háby nosili. Vám by stačili aj cigánky z budy. Edo, držte hubu. Nikto sa vás na nič nepýtal. Ale urážať si naše dievky nenecháme.
No není tak? Rádzo, jaké fajnové panstvo, kadejaký vandrovník. Toto je celý jeho majetek. Jestli do nás neprestaneš rýpať, tak sa ty zblízka podívam do očí. Ja ti dám posmechy si skopaný čiaru probek. Však ty tak ľahko nezabodneš, jaký si mal u nás fajrant. No, pomaly. Dajte, záverečná. Necháš mi kamaráta, ja svojho herko nátra. Na môj duši kuknite, ľudia. Paračka je zabitý, tento pes mu rozpučal kúša. Ja pivečka, dajte mi vinečka, horké je, prečne mama milá, nekativá, bitka je, nekativá, bitka je, a tam dole na doličke, To sa nechytáš do bitky. Ale idete od seba, vy bujaci starí. Manku zasupne držať by sa, ty patrono. Čo vás pomne? Akurátne kvôli vašej zvade si pohnevám Inero. Keby ste u nich robotu hľadali, tež by ste sa nebili. Nevykríka, ja prať sa domu. Tatko sú umretí. Tú smrtu mohli tatko též ešte dočkať. Jaj, chudáček, ale aj premenený a vychudnutý kost a koža. No a povedz, Ančo, ako dlho bolo nezdravený, keď sme o Temani v doline nevedeli? Tak naraz to prišlo. Ani sme sa nenastali. Muselo to byť niečo znútra, nebodaj. No, však ste mu nemuseli dávať tí zánovné šaty. Veď sú ešte chlapci mohli po tatkovi nosiť. Však mal blíz aj nejaké staršie. Boli by dobre do zeme. Nebohý bol môj muž a ten je najprvejší baraj to na nem v zemi zhnid mosí. A kromeč toho moji chlapci majú čo nosiť. A vám veru, otec, s tým umretým též dobre neurobili. Prveč, ako za 3 mesiace sa nemôžete svadbiť. Ináč by nás ľudia na jazykoch roznoseli po celém kraji. Čo tému hovoríš, Štefan? Však je tak. Svadbiť sa s Čilek nemôžeme. Ja budem čakať aj do roka, keď rozkážete. Však ja neviem, kemu z nás dvoch bude o svadbe vác horko. Mneli, alebo tebe, ty prašina. Nuža, Manko, nedali by sa ty svadby odbaviť v tichosti? Však ani za 3 mesiace by nepatril brať muziku do domu. Keď to bude bez muziky, tak je jedno, bude-li to skôreč alebo neskôr. Jakoch povedala, svadbiť sa môžete za 3 mesiace. Telko, musíte za tatkem držať smutek. Tebe na ten predsa nemusí záležať. A Henka aj toho galgana zakrývať nemusíš. V téme, ako vidíš, ani zamakové zrnko hambinený. Odkázala do mlyna neveste, aby napiekla koláč vám k spievaniu na preukážku. Lebo ja tak zronená, že na pečený ani len pomysleť nemôžem. A Kujkovej ste neodkázali? Veru, keby len pre seba mali dosť.
Obzieram sa po Junáskovi, reku, kde je? A však ste prešterajšky hovorili, že pošlete preno. Ani na pohreb neprišiel. Odkázal mi po Štefánovi, že keby ja skapala, by mi aj bez pýtania bežel do mesta pohreb obstarať, čo by sa praj dočkať nemohel. Až budem v zemi, ale Byčianovi nepôjde. Nech si praj behám sama. Krkavec, hnusný, však mu to príde draho. A Kujkova nedondu na kar. Nesľubovali. A ja Hýhany velice nevolala. A korš Čilek, keď sme museli svadby odložiť do 3 mesiace. O 3 mesiace? Ej, no, Ančo, zle sa ty budeš, Čilek, ako vdove žiť. Nejeden raz si zmyslíš na chudáka nebožčíka svojho slepého a rozlútosníš sa. Jak to už prežila tú samotu? A hovorím k tému len telko. Není dobre býti človeku samotnému. Veď, tetka. Dobre, ja viem, že sa mi nejeden raz stisne srdco od lútosti. Jaké trápenie? Je tam toho také trápenie? Vy ste ženská súdca ešte. K vám by sa veru Barkerý chlap pristahoval. Ja hned najsám prv. Kebych mohel. Veď sa ponúknite. Nech sa ľúbi. Nech sa ľúbi, len si vezmite. Kde ideš? Ani hneotel to. Ja ti poviem, Byčianku pokúšať, keď sú taká zronená. Ľahko by ta vyhodili ze dverí a potom by si sa sem ťažko vracal. Daj pokoj, a snaj môžem ísť ven, nie? Kúknime, jaká svatá sa robí tá Byčianka. Však dobre vieme, že držala s Paholkom. Veď aj v dome rozkazovali ako gazda. Až keď kamasi povyrôstali, dostali rozum, musel Paholek z domu preč. No. Však bude falarom metlu by ich hotel vyhnala. To ma ona sobálila, preto spadla. Prišla na ostatek a chcela byť na predku. Vytisla nás všetky. Vyvedte z kostola každú, ktorá sa bude tlačiť. Musím ja ísť, nech ide aj ona, však je tež minovatá. Neuhlas ty preto? Lebo akurát toľko hodná ako ty, aby svedela. Aj mňa si bude brať jeden Byčiankin syn. Nenich on nič horšia než ty. Teba si bude brať Štefán Byčian len preto, lebo s tým budeš mať dieta. Dáva sa na známosť, že ošípané, čili svine, kapú na červienku. Skrze to obecné predstavenstvo narídelo, že sa od čilejška ošípané, čili svine, ani predávať, ani kupovať nesmia. Ani veriť nescel, že by sa moja dcéra nemohla
vydaja dočkať. Keby ste vedeli, čo tá stvára. Až keď som jej povedala, že Kujková tež musí čakať. Báraj by skôr svadbu potrebovala. Až potom si nehala povedať. Dále sa oznamuje, že keby svína zdechla, musí sa hned na mrchovišti zakopať. To ma teší. To ma teší, že sa vaša Zuzka nemôže dočkať, kedy bude v mojom dome gazdinu. Maso ze zdechlých prasiec sekať sa zakazuje. Též je zakázané maso cigánom darovať. Len aby si tu skapacinu každý sám zjedel. O tém žádné narídení nemám. Na delen môže byť. Však ona príde. Ani nepríde, keď sa z budúcu švagrinu pred oltárem popila. Čo porobila? Vy nič neviete. Z Tilangrových ručníkov Frankfurt lietali. Už vy ďalej nevyprávajte. A Kujková si musela pruclek prichytávať, čo jej bolo celé prse vidieť. Holé. No, tetka, ja už pôjdem domov. Ja veru idem tež. Hned z tebu. Ojujd. Počula? Čula. Tá žebráčka Kujková sa chcela vtlačiť na Zuzkine miesto. Vraj Kujčena mala obidve prsa vyvalené, keď ju kostelník vyvádzal z kostela. Však sa trasem od zlosti. Ešte si stihne niečo Zuzka od ľútosti urobiť. Tak. Jana ste nevideli? Neviete, kde je? Tam vnútri sedí. Tam. Ja neviem, kde len tá Kristýna mohla zaliesť. Nevídali. Posácali sa dievky pred oltárom. Zuzka mi hovorila, že zobere Kristínu k mance a všetko zažaluje na seba. Aby sa na Kristínu nehnevali. Manka aj tak neprestanú Kristíne príkoria robiť. Tak kedy pôjdeme k tunelu? Keby chcel aj donútra, by sme mohli vejít. Bárzaj hned. Aspoň sa budeme mať Manke na čo vyhovoriť. Petka, nože, prines. Bol v kostole za mojho bratancu, vašeho otca. Oj, reku, pôjde mu vinčovať ľahké odpočívanie. Keď sa konečne dostal z drápov tej starej bosorky vašej Manky. Petka, vajde. Tatko, tak my už pôjdeme. A vy nám počkajte, kým po vás neprídem. A ne, aby ste sa mi tu stápali do nemoty. Nám na zákaz neplatí. No len poté. Nebojte sa ništ. Chlapci zlé, niekto nás je videl vchádzať a šelek idú po nás. To bude patália. Nič na plat, musíme sa ratovať. Ty hovado, čo z nás teda balamutol, že pre teba ten zákaz neplatí? Nemuseli sme sem chodiť. No to váš šepko bol celý bláznivý za tunelem.
A ty tu čo robíš, keď sa dnes, ako vieme, nepracuje? Nedalo mi svedomie. Včera som tu nechal tento ponvágel. Ani spát som kvôli vatému nemohel. Keď som si nesplnil, čo bolo treba, a peníze som za to zebral. Ustúpte. Ty budeš, chlapče, predsa len vrácať z tej výplaty. Kto bude za teba vysýpať z povágla? A? A tá mamka ešte stále drepia v tom kostele. Tatko, idem ke krsnej. Na daných vrch. A čo tému povie Štefán? Nepatrí sa na nevestu, aby bola ženichovi tak vzdálená. Dovolte mi, tatko. Chcela bych byť inde medzi druhými ľuďmi. A prísť na inakšie myšlienky. To odkážte Štefanovi. A ešte tomu odkážte, že ja to nezavinela. On už bude vedieť, čo. Pod Krišpin, ideme k otcovi. Otec, Krišpin otrhol myši chvost a hodil ju do studne. Dobré odpolednie. A kde sa tu bereš, Kristína? Utekla ženichovi. No, len no. Jak zvedavá, skoro li si príde po teba. Babě do zajaté ho máš. Napravdu vravím, krstný. Utekla mu. Utiekla. Tak utiekla. Nož moja, ty si svojej veci najlepšie rozumíš. To vieš, u mňa môžeš ostať, jak dlho sa ty zasce. Kristýna došla. Počujete ma? Kristýna došla. Hm? Není dost slaná. Sol máte v almárke. Lac ho tatkové noviny. Chudák, môj chudák, tak rád si nehával z nich čítať. Podaj mi ich, podaj, nech si ich skovám na památku. Voláky som nesvoj čoch z toho tunela vyšiel. Blizo ty aj prešla chutky z darobotníka, čo? Vlastnej vôle tam nejdem. No. A z niečoho budem musieť živiť Kristínu. Ostalo mi trocha kávy. Mala vzácnu návštevu. Koho? Prišli ma mlinári navštíviť. Zuzanka ich poslala. Neste sa mi praj ani na oči ukazovať, lebo že istotne nahnevaná kvôli tému kostelu. A Zuzka s Kristínu neboli? S Kristínu? Tá sa radšej rozvaluje niede a čaká blízo. Neprídem li ho ja polutuvať. Budete jeden raz banovať. Čo ste sa aj naubližovali? Aby ste vedeli, sácať sa pred oltárom začala prvá Zuzka. Už ale je to tohla v poriadku, aby si ty cudzú hepu bránel. A svoju hanel. Čo vy tému rozumiete?
Štefan, ty si mi pekný frajer. Prídeš za mnou a ku druhej si lahneš do postele. Isto nebudeš mať nič proti temu, keď to zostane až do svadby. Budem. No ale jaký ty si? Keď sa budem ľudom na očiach okúdať, každý bude vedieť, že som nevyšťam a bude po tajnosti. Poďme do humna. Když si z toho neropo najhluchá ako poleno. Nech svet vidí, ako si vážim rodiny, do ktorej sa moje dieta dostane. Vedaj, bude Zuzka u nás prijatá ako žiadna iná. Ozaj, a deje? Ale fur sa na čo si luharka. Fur je nič není rechta. Po dome chodí ako barená. Sobášu sa nemôže dočkať. Akor, keď je poriadne dievča. Jako Zuzánka. A nedá sa ženichovi povôli. Tak veru, svatka moja. Ale keď sa dvaja rady majú, môže sa pritrafiť, že aj poriadne dievča prestane byť opatrné. A zabudla sa vás opýtať, čo je s tú kujčenu porobené, že utiekla ke krstnej až na Brezovské kopanice? Duša moja, vyrátajte, kedy bola u nás materu a nedivte sa, toho každý pozná. Bude to pre mňa ťažký kríž vydržať svadbu až do konca. No, je tam Teo. Príde Faga na svet o nejaký mesac prveč. Ale pritom dostanete najpeknejšiu nevestu. No to, starý riešnik, čoho si von všíma. Nemala sa dať. Každá dievka sa ubráni, keď chce. Jeho blásny, však nás vyhodíš! Patrilo by vám, vy staré ježibavy! Vy lumpy! Vy nikdoši! Ja vám dám nepreukazovať mi úctu, ktorá mi patrí. Vy kotera kopaničiarske, viete do chia. Jach, mešan, pán, a mne patrí úcta. Keď sa aj na vás vyhondím, musíte huby držať a povedať úctivo. Ponížený služebník, pán Masár. Kráčia rozkazovať. Ládzu, jak sa nese vyžraná. Rytisko popansky vytrča. To je hej vdove smutnej. A vy tu čo sedíte? A na ľudí vykríkate. Muža si sprovodila hlady ze sveta. Vražedlnica jedna. Och, ty žebrák jeden starý! Vida šlak trafil tam, kde si a zdrevenel ty ten tvoj riešný jazyk, tak ako ty aj hnáty zdreveneli. Ale to ty hovorím, ty rodinka moja vzácna, že ta budem žalovať pred súdom pre urážku nacty skrze vám môjho nebožčíka a to dlaj svedkovia mi to odprisáhnu. Doráža ako besný pes. Človek by okolo neho ani prejsť nemohol. Čujte, Devan,
Ty kamarát môj dobrý, poté pôjdeme kúsek spolu, aby nám cesta lepšie ubiehala. Jak si už vyriedel svoju záležitosť, zácnú rodinku, ktorá ma privítala jak žebraka. Vstávajte, horí! Friško, vstávajte, dvíhajte sa! Friško, šikovno! Šikovno, chlapci, dvíhajte sa! Preboha... Preboha, zda to len není... U mlynárov, chlapci, dvíhajte sa! Rýchlo, šikovno, šikovno! Starý Junásek horí! Nikde nechoďte! Vráťte sa! Vráťte sa, to je u Junáskvot! No. Pán Boh dobre vie, kého má potrestať. Dýšec tú hadicu! Kolem dokola střípaj si kulo! Míle na jedno miesto! Muzikanti, čo robíte? Husle máte a nehráte. Husle máte a nehráte. Ani som snu nenocoval, ani som snu nespal a ona mi prikazuje kolebe. Každú nevestu jedného kohútika. Na ver. A ja to... Vydaj to! Ty, strč sa tam za ním. Na te, však je to jedno. Aj tak mu bolo súdené na pekáči skonať. Delfín, pozrite sa. No, delfín, nebehajte. Aj len si berte. Starý, ulevaj. Čo to za holuby za tým stolom sedia, smutné pozerajú, málo pijú, jedia. Vyletelo vtáča z košatého stromu. Vyletelo vtáča z košatého stromu. Už sa ja odberám do otcovského domu. Vyletelo vtáča z košatého stromu. Už sa ja odberám A nezaboli ste ho dať na mažia, do otcovského domu. aby ľahče rodela. Držte hubu, gaščačka, ako by ste nevedeli. Chytro, tetka, kde máte ten mažiar? Nech sa nám posadím, aby Števkovi do roka syna porodila. Ha? Aj tak nepokryjete, čo je už vidět. No, kde je tá nevesta? Ani spevu není očut. Už je načisto hotová. Zdrželi by sme ho, svatka.
Už musíme ísť, je neskoro. No, pojďme. Pojďte, Richtár. Pojďte, děvčata. Poriadne obzredné mohla, keď ide tak hubkom. A veď ona to uzná. Jeste ho též celá nesvá. Čo Kulková, viděli jste? Ale tej mi ani nespomínajte, ani sa nechcem dívať v tú stranu, pokiaľ nemusím. Féru. Tie si tuším brucha prehanglovali. Len ja než nevedela. Len mňa zavádzali. Len mne nepovedali pravdu. Prečo ste prede mnou zatajeli? Čo je ze Zuzku porobené, ha? Nechali sme to tak. Stalo sa. Ja nevedela, že mám takého nedočkavého zata, že musím dceru pred ním striehnúť. A potom sme vedeli, že Kujková je tež v ten. Tak na Kujčenu ste spoliehali. To je ale bohabojnosť. To je už len pekný mrav. Pustite ma! Keď môže Kujková, čo by aj ja nemohla, ale neviem, kde to učeli také nemravnosti. Ustupte! Ani veriť nemôžem, že to je vlastná mater tak vypráva. Ale z Biblie to istotné nemá. Neviem. Kto to učil také nemravnosti? Odstúpte! Hio! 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 No ale ako sa len vaša Zuzanka do takého háklivého stavu mohla dostať? S chlapom sa vyspala, aby ste vedeli, tetka. Z toho to má. Solo pre novomanželú! Čaj mi tej tvojej. Hop. Len aby ste jeden druhému za ženu nechodili. Môže byť. Nepozieraj na mňa, na moju bledú tvár. Nepozieraj na mňa, na moju bledú tvár. Ale sa ti pozrie, ale sa ti pozrie.
Som zvedavá, kerú prvú príjme. No však talčičku je staršia i bohatšia. Z radostú ta prijímam. Težka. Mám? Áno, med. Hned sa zeber, dcera moja. V mojem dome si a budeš ty pani. Tuto by ta odstrchovali kam dál vác, keď už čilek začínajú. A ty ano, keď chceš. U mňa je aj pre teba miesta dosť. To je ale konec svadby. Aha. Keby ma aspoň vyspat nechali, ale frfotať budú celú noc. A za bráničku si nasadíme hrebíčku. Radši lalie zavonajú nám v noci donútra. Nuž, ale hrebíčky kvitnú pekne na červeno. Lalie. Hrebíčky. Lalie. Hrebíčky. Lalie. Povedala hrebíčky. Lalie. No tak teda. Dobre, Kristínka, nech bude po tvojem. Zasadíme si tam hrebíčky. Keby tá vedela nohu pohovara, vína by mu dala do pohára. Vína do pohára, do peknej svelice, aby sa napili klebetnice. Do pohára vínečka, do očí soli, aby vládej nevideli k nám do stodoly. Každý kačer slúcha černu, a ja mám svoju poznačenú, a ja mám svoju poznačenú. Hej, každý kačer slúcha černu, hej, drží si